Vyrastal som v prostredí, kde sme mali príliš veľa mesiaca na konci peňazí. Vychovali ma rodičia zamestnaní, ktorí chceli najlepšie sa starať o nás, ako sa dalo. No tá doba bola iná, možnosti boli iné a ja vtedy ako dieťa som začal rozmýšľať nad tým, že ako by som dokázal toto zmeniť, aby som to takto v budúcnosti mať nemusel. Poučky o fungovaní burzy s kontokorentnými komoditami. Keď som sa osamostatnil, prvé čo sa stalo, začal som prepočítavať peniaze a v obchode som nakupoval podľa toho, koľko vecí stáli a zistil som, že realita nie je taká ľahká, ako som si myslel. Takže ja už som na to pumpové jedlo zvyknutá. Hľadal som, až kým som nenašiel ProSite. Inak by som sa nemohol stať finančným žralokom. Firmu, kde som dostal možnosť, ako toto môžem zmeniť. A dnes ma baví, že túto možnosť viem dávať aj ostatným ľuďom a že sa o túto príležitosť viem s ostatnými podeliť.